Servus Fušeri, ďalší motovlog. Dneska to vidím tak, že pôjdeme o 3 dediny ďalej a pozrieť na jednu rozhľadňu. Videl som to na mapách, ešte som to ale nevidel naživo, takže neviem aké sú cesty. 1/3 cesty aspoň by mala byť také dobré enduro, tak na to som zvedavý. No, paráda, na prvú. Takže dobre, nechám to zohriať. A môžeme ísť. Aha, benzín by sa hodilo zapnúť, že? Dobre. Nechám to zohriať a ideme. Dobre, takže v podstate ideme úplne rovnako ako minulé, akurát ešte o dosť ďalej. Takže tak. Taký detail. Celú noc pršalo až do rána, takže ešte by tu mohli byť niekde mláky, takže neplánujem sa dneska rozbiť, no. Bude to zaujímavé. Dobre, tu odbočujeme. Za chvíľu sme znova na tej parádnej asfaltke. Ježiš, tá motorka teraz ťahá, to je paráda, jak som to robil. Dobre, sme na asfaltke a je tu mŕtvo. Tu vlastne ideme dole a ideme na piesky. No a tu nám začínajú piesky, takže odtiaľ potom bude zaujímavé. Lebo pri honi neschopnosti nikdy nevie, vieš. A vieš čo, teraz keď je ten piesok taký, není že vyslovene mokrý, ale je taký vlhký, no. Je to lepšie, je tam lepší grip určite. A tu už je to dobré. Ešte tu budú jamy, ako napríklad tu. Dobre. Jama. Veľká jama. Dobre. Piesky máme za sebou. A few moments later. Dobre, takže rovno. No paráda, tu už je to suché a tu už budú panelky, to bude zase sranda iného spôsobu. Nie je to také zlé, ako som čakal. Dobre, máme tu prvú jamu dnešného tripu. Rozmýšľam, či ju obísť, alebo čo. Asi to obídem, skúsim. Alebo to prejdem stredom. Povie, aké je to hlboké. Skúsim to obísť túto po kraji. Dobre. Tu som nedávno na panelke spýtal taký dobrý výmol. Takže nepotrebujem spýtať znova. Tam je sviňa. Jeho je na kraji. Na kraji sa to bude dať. Tak. Dobre. Lebo tam som minule skoro letel. Tak som okrikol. Ako ma nadhodilo. To už aj také treba. Tuto na tomto mieste, keby som išiel tam, tak sa dá vyhnúť v hlavnej. Takže tam, ako som sa tomu vyhýbal, odtedy sú tam hrozné výmoly a tá peťka je hrozne nízka, takže to už nepreniesie. Takže ideme po hlavnej za chvíľu. Jo,
ale to je tiež parádna cesta. Pekne vyvalcovaná polná cesta. Nikde nikto. Jediné čo, tak za chvíľu som pri tej hlavnej, no. Á, to poriešim, to pôjde. Dobre, blížime sa k hlavnej. Dneska som nejaký výcvik. Naposledy mi to trvalo dlho. Už sme skoro tam. Later. No, prešvihol som to. Jak furt. Nevadí. Točíme to. Na tejto ceste furt neviem, kde je tá odbočka, lebo je celkom schovaná. Nevidno ju na prvú. Ale tu ideme. To je hnusné. Presne jak som myslel. Nevadí, poďme tu pomaličky. Ale s tým masku ja otravovať nejdem. Takže ideme sa na asfaltke. Dobre, Hučej. Sme tu, sme na asfaltke. Opa. To som skoro rozbil. Dobre, sme na asfaltke. Tuto v tieni dáme, alebo viete čo, na slnku. Dáme prestávočku. Treba. A ja vám poviem, čo sa pomenilo na betke, lebo málo toho není. No dobre, takže čo je nové na betke? Určite ako prvé ste si všimli páčky, paráda. Čierne momentálne, lebo hentáto bola zlomená, nebrzdilo to. Takže teraz už to brzdí, mám všetky vypínače sú nové. Konečne fungujú ako majú, lebo hentie staré mali vybehané kontakty, zle sa menili svetlá, nové späťáky, paráda. Čo ešte? Nová guma predná. Máme športový vzduchový filter, fušeri. Červený penový vzduchový filter. Dobre, ne? Máme nové blinkre, ktoré sú mimochodom ledkové, takže konečne svietia ako majú. Svietia aj na baterku. Paráda. Ako posledná nová vec, ešte máme nový držak na špezetku, ale to nejdem ukazovať, lebo sa mi nechce zase mazať špezetku. Ale máme tu Castrix GZX 125 Bčka. Inak parádna vec, lebo na tejto motorke je kriminálne málo úložného priestoru. Akože fakt, nemôžem tu nosiť handričku, vercajch, nič. Každopádne zadná vidlice sa už nebude odkrúcať, lebo sme to urobili na korunovú maticu so zavlačkou, takže nemá sa to kam odkrúcať. Takže tak. No, ja tu ešte chvíľu postojím a ideme ďalej. A few minutes later. Dobre, sme v dedine, ešte ideme prejsť cez hlavu.
Dobre, sme tu. Vypíname chráp. Inak som prekvapený, že to dneska dala tak pekne, tá betka. Čiže tu myslíš, že to bude držať na tom bočnom stane? No nevadí, nasrať, že tam niekto je. Idem si tam vyliesť, keď už som tu. No dobre. Cyklovky, to nie je zlé. No a môžeme liesť dole, lebo hore niekto je. Ja nepotrebujem kontakt s ľuďmi. No to za veľa nestálo, keď som nebol úplne hore, ale tak. Ale rozmýšľam, že kde teraz, aby to bolo zaujímavé. Pomaly sa môžeme zberať domov. Koľko je hodín? 5, dobre. Ale mapy by som mohol pozrieť, lebo rozmýšľam, keď pôjdem. Dobre, štartujeme. Aha. By som mohol odomknúť riadenie, že? Tak na druhý pokus. Stojím hore. Paráda, krásne. Pekne sa to rozbieha. Jak sen. Paráda. Dobre, máme hlavnú cestu za sebou. Takže paráda. 20 km na noci už za sebou. Hopa, som si zabudol dať rukavice.
No dobre, fučeri, ukončím to tu, pretože naposledy, keď som to ukončil hore v dedine, tak som dostal viac ako divné pohľady. Ľudia na mňa čumeli, že čo do kamery 30 krát vyprávam to isté. Tak teda, dúfam, že sa vám motovlog páčil, keď hej, like, odber neurazí, komentár poteší, takže tak, nenechajte sa chytiť. Čauko.